Tu som, Sebastian. Sebastian. Sebko, a narovnaj nožičky. Narovnaj nožičky. Tak, výborne. No ale nekrivíme. Pozri, kde je pavučik. Pozri na pavučika. A hore nôžky. Narovnaj, vystri nôžky. Sebinko. Tak, výborne, krásne. A ešte vystri. Sebko, Sebastian, vystri nôžky. Vystri. Ako máš narovnané? Sám. A pekne rovno stojíme. Rovno. No, pozeraj na pavučika. Tu je pavučik. Poď ho chytiť, poď. A nožičky narovnaj. Sebastian. Nožky držíme nožičky. Výborne sa držíš. A pekne sa celý narovnaj, poď. Celý hore. No, aj chrbať. Výborne, no ty si šikovný. Sebastianko. Krásne, kde máš nožky? Pozri na ne. Tam sú. No, a ako sa narovnajú? Ako sa narovnajú nožky? Ako vystreme kolienka? Tak vystreme, no ty si úžasný. A ešte vystri, ešte ich zatlač dozadu. Vystri nôžky. Kolienka narovnaj. No, poď, hore. A teraz hore, zdvíhaj nožky, Zdvíhaj nožky, poď hore, poď. Sebino, Sebko. No poď hore, dvíhame, poď. Sebastian, tak, a zdvihneme sa hore, poď. Poď, dvíhame hore nožičky. Sebastian, poď. Vystreme nôžky, vystreme. Sebino. Tak, a poď hore, poď. Sebinko. Sebi, no poď. Tak, sa zdvihneme krásne, no teda. Ty si úžasný. Dobre, výborne. Skúsiš ešte raz, už nevládzeš? Skús ešte. No teda, ty si chlap parádny. Veď ty si úžasný. Ty si úžasný, Sebi. Tak, výborne, krásne. No, toto je paráda. Toto je parádny chlap. Toto je super chalan. Dobre, super chalan si. Však, Sebastianko je super chalan. Jednotka. Dobre.